A nejak nemal som ani strach, ani obavy z toho, že by sme ten zápas neotočili. Aj v Topolčanoch sme dostali na začiatku gol. Vždy je dostať lepšie gol na začiatku v zápase, ako na konci. Určite je lepšie dostať aj 5. alebo 10. minúte ako 90. Ja by som to hodnotil tak, že kebyže som bol divák, tak poviem, že hodnotím to kladne. Celý ten priebeh zápasu. Ale vzhľadom toho, že som tréner, tak poviem, že výsledok je krásny pre nás. Vzhľadom na priebeh hry a na hru toho mužstva. Ten druhý polčas bol troška tá, celá tá hra nás, aj toho super taká rozharaná. Nebolo to také ucelené. Príliš veľa sme strácali lopty, sme odkopávali. Super takisto, pribúdajúcim časom, dokonca bolo vidieť, že majú kondičné problémy. Poviem, že príchodom Paťa Balku sme mohli dať, keby si to všimlo oko diváka, tak došiel Balko na ihriska, mohli sme dať 4 góly, keď sme boli lepšie tú akciu dotiahli do konca. Hráči sa snažili a dopredu sme šli celkom dobre. Keby ten zápas skončil nejakých 8-6, tak to by tak asi, myslím, že bolo tak... Tak by sa asi patrilo. No, ak sme nejak kompletní, ak na hráči, ktorí teraz boli vylúčení, ak hrajeme takej tej základnej zostave, tak hra sa mi pozdáva. Ale ak trošku pomeníme to mužstvo, tak už to nie je také ucelené. Do tých ďalších zápasov, tak už bude môcť hrať Fekiač, uvidíme. Toho Hamara by sme mali nahradiť, vyzerali sa nám Balko. Uvidíme. Ja hovorím, že ideme k zápasu, od zápasu k zápasu. Tak mužstvo má svoju sílu, sú v sebavedomí hráči a určite to príde, aj hra, aj výsledky sa musia dostaviť. Ja tomu mužstvu verím.